Red, ahoj. Tuším, ste ma prichytili, hľadám skrutkovač. Dobre. Viete, musím si požičať šraubovák, lebo chcem rozšraubovať strom. Pretože sa nám tam čosi zaseklo. Neveríte mi? Vážne, je tam zaseknuté zvieratko, zajac. Ten zajac tam v strome trčí a ja by som ho rád vrátil do prírody, aby mohol ďalej znášať vajcia. Kelso, zajace neznášajú. Dokeľu kto dal zajaca na strom? Erik ho tam vyhodil. Erik vyhodil zajaca do koruny stromu? Áno. On je ten sadistický bastard. Nezoťal aj krávu? Nemáš náhodou celý deň zlú náladu? Trochu ťa rozveselím. Nevieš, čo je vtipné? Hej,